Obec Bešeňov sa nachádza v západnej časti Slovenska. Leží v Podunajskej nížine na ľavom brehu Žitavy 13 km juhovýchodne od Šurian. Obec patrí do Nitrianskeho samosprávneho kraja a do okresu Nové Zámky. Stred obce sa nachádza v nadmorskej výške 120 metrov nad morom. Z hľadiska klímy patrí toto územie do teplej oblasti. Os dediny tvorí cesta, ktorá vedie z Dvorov nad Žitavou do Veľkých Loviec a do Dolného Ohaja. Rieka Žitava tečie takmer paralelne popri hlavnej ceste. Obec má hromadnú cestnú zástavbu. Bešeňov je významnou archeologickou lokalitou. Obec bola osídlená už v období neolitu. Na území obce boli zaznamenané početné nálezy rôznych archeologických artefaktov, predovšetkým sídlisko s keramikou želiezovského typu, sídlisko a pohrebisko s kanelovanou keramikou, sídlisko a kostrové pohrebisko zo staršej doby bronzovej, halštatské a laténske sídlisko s hromadným nálezom železných výrobkov hospodárskeho charakteru, rímsko-barbarské sídlisko a žiarové pohrebisko, kostrové pohrebisko z doby sťahovania národov, slovanské birituálne pohrebiská s keramikou pražského typu z doby veľkomoravskej a kostrové pohrebiská z 12. storočia a slovanská osada z 9. až 10. storočia. Pečenehovia alebo aj Bešeni boli veľmi bojovný kmeň žijúci v Malej Ázii a so svojimi rýchlymi a nečakanými lúpežnými prepadmi spôsobovali veľké nepríjemnosti okolitým kmeňom. Počas bojových výprav Maďarov napádali ich usadlosti, ktoré zostali bez mužskej ochrany a všetko spustošili. Keď sa starí Maďari a s nimi spriaznené kmene začali sťahovať na západ, Bešeni sa tiež pridružili ako nepríjemní hostia. Počas celej púti napádali kmene, ktoré sa sťahovali, lenže priveľa bojov a náročná cesta oslabili aj ich kmeň. Maďari ich nakoniec po usadení sa v Karpatskej kotline roztrúsili po celej krajine. Tak sa dostali aj do týchto končín na dvorský kráľovský majetok. Nakoniec sa museli usadiť na jednom mieste a zaoberať sa poľnohospodárstvom a chovom dobytka. Prvá písomná zmienka o obci Bešeňov pochádza z roku 1075, keď Gejza I daroval túto zem kráľovských dvorníkov kláštoru v Hronskom Beňadiku, ktorému patril s čiastočnými zmenami približne až do 16. storočia. Vedľa dediny v 11. až 13. storočí viedla tzv. Cesta Via Salina, solná cesta, na ktorej viezli sol, ktorá viedla z Vielickova do Ostrihomu. Solné kocky boli v stredoveku platobným prostriedkom. Obec sa v historických prameňoch spomína ako Villa Hudvordiensium Bicenorum, neskôr v roku 1209 ako Bescene, v roku 1214 ako Beseneu, v roku 1262 ako Beseneu, v roku 1773 ako Besenov a v roku 1920 ako Bešeňov, maďarsky Bešeňö, Žitva Bešeňö. Obec počas svojej histórie bola napadnutá a ohrozovaná viacerými nájazdníkmi. Za Ladislava IV. Dedinu napadol a zničil Salamon z Veľkých Loviec. V roku 1330 kláštor prenajal časť majetku Gímešskému pánstvu. V roku 1342 časť zeme vysúdili dolno-ohajskí zemania po napadnutí dediny. Po zániku kláštora v roku 1565 bola obec až do začiatku 20. storočia vo vlastníctve Ostrihomskej kapituly. V roku 1570 mala obec 14 domov a bola poplatná Turkom.
V nasledujúcich obdobiach počet obyvateľov obce postupne rástol. V roku 1601 mala obec 17 domov, v roku 1720 mala 34 daňovníkov a v roku 1828 mala 143 domov a 1005 obyvateľov. V tomto období obec zaznamenala aj svoj kultúrny rozvoj. V roku 1809 došlo k prestavbe pôvodne barokového rímskokatolického kostola Narodenia Panny Márie z roku 1745. Obyvatelia sa zaoberali predovšetkým poľnohospodárstvom. V roku 1907 založili potravné družstvo. Za prvej Československej republiky sa obec stala známa aj chovom koní. Toto obdobie bolo charakteristické aj reformnými politikami, ktoré priniesli i sociálne napätie. V 20. rokoch a v roku 1932 prebiehal štrajk poľnohospodárskych robotníkov. Obec bola začlenená počas monarchie a prvej Československej republiky do bývalej Tekovskej župy. Počas obdobia existencie slovenského štátu v rokoch 1938 až 1945 v dôsledku viedenskej arbitráže bola obec pripojená k Maďarsku. Po roku 1945 do roku 1960 do okresu Šurany a od roku 1960 do okresu Nové Zámky. Neskôr, v období socializmu, obec zaznamenala ekonomický rozvoj. V roku 1950 tu bolo založené jednotné roľnícke družstvo, ktoré sa špecializovalo na pestovanie zeleniny a stalo sa významným zamestnávateľom na území obce. Z hľadiska občianskej vybavenosti obce obyvatelia majú k dispozícii poštu, zdravotné stredisko, jednu materskú školu a dve základné školy, predajňu potravín, pohostinstvo, autoservis a predajňu náhradných dielov pre motorové vozidlá. V obci pôsobia dve ambulancie praktického lekára, jedna poskytuje starostlivosť pre dospelých a druhá pre deti a dorast. Medzi kultúrne pamiatky v Bešeňove patrí rímskokatolícky kostol Narodenia Panny Márie a kaplnka Panny Márie, ktorá bola dokončená a vysvetená v roku 2000. Na organizovanie mnohých podujatí má obec k dispozícii miestny kultúrny dom, ktorý bol postavený v roku 1994 a bol zrekonštruovaný a zateplený v roku 2010. Kapacita kultúrneho domu je 200 miest. V jeho priestoroch sa nachádza obecná knižnica a šípkarský klub. Kultúrny život v obci zabezpečuje miestna organizácia Čemadok, v rámci ktorej pôsobia spevácky súbor Talóš, spevácky súbor dôchodcov, citárová skupina, mažoretky a tanečný súbor Just Dance. V obci sa nachádza aj poľovnícke združenie Bešeňov, ktoré má prenajatý poľovnícky revír o veľkosti 1649 hektárov. Záujmové aktivity v obci zabezpečujú miestny spolok Slovenského Červeného kríža a miestny spolok skautov. V budúcnosti sa plánuje aj obnovenie dobrovoľného hasičského zboru. Pre potreby futbalových zápasov sa v obci využíva miestne futbalové ihrisko. Súčasťou futbalového ihriska je aj prezliekáreň so sociálnym zariadením. Okrem tohto ihriska sa v obci nachádza aj asfaltové ihrisko v areáli školy, ktoré sa využíva prednostne pre hádzanú a basketbal. Športové aktivity v obci prezentuje miestny športový klub Telovýchovná jednota družstevník Bešeňov. Pre halové športové aktivity je možné využiť telocvičňu pri základnej škole. Víziou vedenia obce Bešeňov v ďalšom hospodárskom a sociálnom rozvoji obce je byť perspektívnym miestom pre všetkých jej obyvateľov s dobudovanou technickou a sociálnou infraštruktúrou, rozšírenými kultúrnymi aktivitami a spoločenským životom v obci so zreteľom na riešenie pomoci slabším a znevýhodneným rodinám a zabezpečiť tak trvalo udržateľný rast obce,
ktorý sa primárne sústredí na kontinuálne zlepšovanie kvality života v obci a zvyšovanie životnej úrovne všetkým jej obyvateľom prostredníctvom modernizácie a obnovy dopravnej a technickej infraštruktúry s využitím miestneho prírodného potenciálu.